rozprávky do moderného sveta. A ty čo namúkaš? Vyzerá ako také dobre prejedené prasiatko. Áno, ty. A navyše lenivé, ani pohnúť sa ti nechce. Pozor na to, aby si nedopadol ako prasiatka v rozprávke o troch prasiatkách. To viete, ten najstarší bol ešte múdry a šikovný, volal sa Hudsúd, ale tie jeho bratia, Pískľúň a Fidlíkan, no uznajte. Pískľúň spravil šikovne domček so slami a pískal na píšťalke. Fidlíkan šikovne pozlátal domček z dreva a hral si na husličkách. Ale Hudsúd, usilovný a múdry, postavil domček z tehál. No a ako to dopadlo? Vlk zbúral domček zo slamy i utekal Pískľúň k Fidlíkantovi. Vlk zbúral domček z dreva a obaja sa rozbehli k Hudsúdovi. A čo ich zachránilo? Šašo! Ajajajajaj. Predsa poctivá práca Hudsúdova, murovaný domček. A tak teraz môžu tancovať a tešiť sa, že všetko dobre dopadlo. Thank you.